dúfam, že tu máš nejaké víno. Čo, stalo sa niečo? Najhoršie je, že ja o tom s tebou ani nemôžem hovoriť. Bojíš sa, že by som o tom niekomu povedala? Nie, o to nejde. Ja s tebou nemôžem hovoriť o prípade, ani keby si bola nemá. Nerozumieš tomu? Nikto ťa nenútil. Prepáč. Mohli sme tušiť, že toto raz bude problém. Čakala som, že to príde trochu neskôr. Nevadí. Bolo to... milé. Milé. Chceš ísť, tak choď. Nebudeme to zbytočne naťahovať. Thank you.